Toto tu je Oravský hrad, múzeum v Zuberci, námestie Pavla Orsága Hviezdoslava v Námestove. Tu sú všetky kultúrne pamiatky, tuto je aj mapa. Tam si môžete pozrieť dedinky a mesta. Na Orave je najsevernejšia dedina Oravská polhora a Oravská priehrada je na hraniciach s Poľskom. Uprostred nej je Slanický ostrov. Tuto máte niečo o týchto mestách. Tuto je to o Habovke všetko. V Zuberci sa nachádza múzeum Oravskej dediny. Na Orave poznáme lyžiarske strediska Janovky, Milotín, Zastudenie a Spálená. Oravský hrad je naša najväčšia kultúrna pamiatka. A skoro na Slovensku je najnavštevovanejšia na Slovensku. Pohoria poznáme na Orave Oravské Beskydy a Tatry, západné Tatry Roháče. Mária Medvedská namaľovala veľa pekných obrazov. Pre televíziu Amos Natália Pilárová. Pre televíziu Amos Janka Pilárová. Pre televíziu Amos Kristýna Jurinová. Pre televíziu Amos Filip Lajčín. Povedzte mi niečo o tomto dievčati. No, je to dobré. Dobre hrá futbal. Dobre hrá futbal. Nie je obyčajné dievča, ale ona je veľmi výnimočná. Ona vie hrať futbal, jazdí na koňoch. Poháňať kone. Áno, ona vie všetko. Habovka!